Vítam vás u svojho dnešného videa, ktoré má názov 5 top ponúk z kampane 2 2015. Prvá top ponuka je hneď na začiatku katalógu a je to nový rúž Ultra Color Indulgence. Je za uvádzaciu cenu 3,50 a obsahuje 20 odtieňov. V minulom Avonbox ste si všimli, že som si zakúpila vzorky, takže určite samostatný článok so všetkými odtieňmi v najbližšej dobe môžete čakať. Druhá top ponuka je takýto set za zvýhodnenú cenu 11,90, ktorý obsahuje toaletný parfum Avon Sensuel, revitalizačnú zlupovaciu pleťovú masku s čínskym ženšenom Planet Spa a mini vyživujúci pleťový krém Nutri Advance s tým, že si môžete vybrať tú ľahšiu alebo tú hustejšiu verziu. Takže tento set za 11,90 myslím si, že je super cena. Tretia top ponuka bude sa týkať aj pánov, aj dám a sú to guľvočkové deo antiperspiranty za 30 € a ako som už spomínala, máte na výber z dámskych aj pánskych, myslím si, že je to veľmi dobrá cena. Ďalšia top ponuka, poradí už štvrtá, je vlastne ďalší set. A je to konkrétne set 5 výrobkov za 7,90. Set obsahuje také univerzálne veci, myslím si, že ktoré využíva každá z nás. Čiže je tu nejaká maska na farbené vlasy, šampón na kondicionér, pena do kúpeľa, telové mlieko a sprchovací gel. Posledná piata top ponuka je na konci katalógu a sú to šampóny a kondicionéry Advanced Technics za 50 €. Taktiež si myslím, že bezkonkurenčná cena. Máte tu na výber zo šampónov na farbené vlasy, na objem, posilňujúce šampóny a taktiež aj proti lupinám a k tomu vlastne aj prisúchajúce kondicionéry. Ďalej, čo by som vám chcela ukázať, sú novinky, ktoré sú aj v tomto katalógu. Pre pánov je novinkou vôňa Premier Lux, to znamená dámska vôňa, už je v ponuke, myslím si, že už niečo vyše roka a teraz je k tomu pánska. A páni taktiež majú ďalšiu novú vôňu Avon Prime, ktorá je teraz v sete aj s taštičkou, sprchovacím gelom a telovým sprejem za 16,90. Ďalšou novinkou je z rady bižutérie a sú to tieto krásne náhrdelníky so srdiečkami, sú na takej dlhšej reťazke za 4,90 a môžete si vybrať strieborný alebo zlatý a je to podmienenie kúpov jedného výrobku z katalógu. Taktiež máme tu novú vôňu pre dámy a je to vôňa Ultra Sexy Pink. Prvá bola vlastne vôňa Ultra Sexy a ja musím povedať, že tá sa mi páči oveľa viac, je aj výraznejšia, sladšia. Toto by som povedala, že je to jej taká jemnejšia verzia a táto vôňa je teraz za 14,90. Ďalej na Valentína sa môžete pripraviť taktiež novinkami z rady bižutérie a to konkrétne hodinkami. Hodinkami aj pre dámy, aj pre pánov. Dámske sú také červené so zlatými kamienkami a pánske sú vlastne také šedé. Taktiež hodinky sú za 16,90. A posledná, čo sa týka noviniek, sú mlieka do kúpeľa. A to konkrétne mlieko do kúpeľa, mlieko a med a rúža a bambuské maslo. Ja toto mlieko mám, už som vám ho ukazovala v minulom Avonboxe a musím povedať, že je úžasné, je fantastické. Takže ja za seba môžem určite tieto mlieka do kúpeľa odporučiť a teraz stoja 2,50. Ďalej, čo by som vám chcela ešte ukázať, sú výrobky na stránkach Vyskúšať a zamilujete si. A tu konkrétne je táto línia z rady Planet Spa s čokoládou, ktorá obsahuje telový krém, telový peeling a pleťový krém. Ja mám telový aj peeling a musím povedať, že sú to úžasné produkty a teraz si ich môžete kúpiť za 3,90. A taktiež z týchto ponúk vyskúšajte a zamilujete si očný tieň True Color, ktorý je za 2,90 a môžete si vybrať z takýchto monoočných tieňov, takých univerzálnych. Ja veľmi uvažujem nad tým svetlučkým Soft Vanilla. Tieto očné tiene sú za 2,90, takže taktiež super cena. Tak to by malo byť všetko, čo mňa zaujalo v kampani 2. Určite sa môžete tešiť na Avonbox, pretože už som si naozaj vybrala, čo si objednám. Tak majte sa krásne a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte!